Myslíš, že zelený Rišo vyťahne opäť marihuanovú kartu? Neviem, ale bojím sa, že budeme musieť byť k ľuďom úprimní. S úprimnosťou na mňa nechoď, Vlado. Tebe môže byť úprimnosť, Uriti. A tak ten svoj kabát po voľbách zas prezlčíš. Počkaj, Vlado, tam sa niečo plazí. To čo si spravil? Nemôžeš zničiť každého, kto sa nám postaví do cesty. Je predsa demokracia. Tak Hlavne musíme zariadiť, aby Štefan Muchotrávka nevyťahol na nás ešte pred voľbami nejakú kauzu. Ako napríklad, keď... toho chuligána mi nepripomínaj. Vtedy som bol z neho riadne na nervy. Nezabudni však, že nie raz na... Počkaj, čo? Ale veď pred chvíľou si hovoril, že každý môže ísť svojou vlastnou cestou. Áno, ale majú sa plaziť a nevyskakovať. Myslím sociálne a cítim sociálne a myslím národne. Vždycky som tvrdil, a bolo to moje heslo, a povedal som všeličo. Občan povedal a jeho vôľa sa deje. Mal som rád život a mám ho rád. Občan, stan sa vôľa tvoja. A čo teraz mám hovoriť? Poďte, poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás, neublížil som žiadnemu z vás.